Čaute, dievčatá. Čaute, za chvíľu máme. Máme do obedné dielničky. Ahojte všetci, čo sledujete. A čo robíte? Malujeme. Babina robí zajačika, Stelinka tam kreslila babu. Tuto som nakreslená zase ja. Toto je vraj moja hlava, to sú moje oči, toto je moja brada, toto je ručička a toto sú nožičky. No a mama robila vajka, lebo sme mali vajka a napadlo ma, že spravíme takú sériu zvieratiek. Takže tam to bude ovečka, to bude zajko, kuriatko, vtáčik a tam ide babina robiť teraz neviem aké zvieratko, alebo neviem čo ide robiť a Steli sa rozhodla, že ide robiť túto na svojom vajíčku čo? Ladybug, čiže lienku. Maminku? Toto? Toto mám tam položiť na výstavku? OK, tak toto máme takto. Jej, a baba akého krásneho zajka namalovala. Wow. To je maličký. Maličký. Nie, to je maminka zajac. Maminka zajačík? Ide to? Uh-huh. Musí byť tele červené a potom tam namalujeme bodky a hlavičku, dobre? Nie, dáme očka. Aha, nalepíme očka? Dobre, tak na očka nalepíme, ale musíme namalovať čierne bodky, lebo Lienka má čierne bodky. A babi, ty robíš čo? To budete prekvapení. Bude to... Je to zviera? Áno. Nejaký vtáčik? Áno. A ja budem... Plameniak? Nie, je fialové. Je fialové? Oh. A ja budem mať zviera. A aký vtáčik je fialový? Nejaká sliepočka? Mami, ja budem mať zviera. Áno, aj ty máš zviera, Lieničku. No tak to sme zvedaví. Uhádni, čo maluje baba na vajíčku. Aké je to zvieratko? To bude vtáčik. Ale aký? Dobre pozoruje, ty koľko to je. Ale aký? Čo si myslíš, aký to je vtáčik? To bude aký. Minule tam bol iný čierny vtáčik, keď bol vietorek. Uh-huh. A donesla som taký iný kvetinky. A keď bol tam iný, taký čierny vtáčik. Áno. A teraz bol tam bielý motív. Áno, včera ste videli však. A keď zožrala Buffy a banán na motýl. Zožrala nám banán pre motýla, že? Tá rebáčka jedna. Sofia všetko požerie. Znovu skúsime dať. Skúsime, dobre. Znovu. Viete, čo toto je naprosto na hlavu? Už ideme do záhradkárskych potrieb. Pretože potrebujeme kúpiť zeminu a ešte nejaké jednoducho veci. A... Dojdeme proste k tým dverám, cez ktoré sa prechádza a tam pani sedí na stoličke. My kúkáme na ňu, ona kúka na nás, že teda, že čo akože sa ide diať a ona hovorí: poprosím vás negatívny test. My kúkame, že nebolo náhodou povedané, že záhradkárske potreby sú otvorené? Akože... Čo si má to odo mňa čo pýtať nejaký test? Keď ja chcem ísť do záhradkárskych potrieb, ktoré sú otvorené. Neviem čo iné by som na to povedala, len zanadávať si. A zanadávať nechcem, lebo tu mám malého drobca. Dneska sme už mali fopa, lebo ňufem by minule uletelo kvôli Mirande hore. Zase tam niečo špekulovala so záchodom. Tak mu uletelo a Stelinka to dnes opakovala. Jojojojoj. Sme si povedali, že nebudeme hovoriť už škaredé slovičko, že? Je to v poriadku, poď si tu háčkať. Poď si tu, háčkaj si na mňa. Aj tatinko sa pomýlil trošku. Tu mám, ešte nemám... Počkaj, ešte poď sem na chvíľku. Nemám na test. No ja som chcela povedať, že čo sa stalo. Čo sa stalo ti na pršteku? Nemám nič na pršteku. Už ťa to nebolí? Nebolí. Ale povedz, aké si mala bobenku, čo sa stalo? Bobenku, keď padla som na chodby. Dneska, čo sa stalo? Išla si za babou? Áno, ale ona nechtiac, lebo Steli sa rozbehla k dverám, kde ona bola, nikto si to nejak neuvedomil, že tam ide.
A baba otvorila dvere a ťukla jej s dverami do prsta. Ale samozrejme nechtiac, ona nemohla vedieť, že tam Stella bude stať. Ale sa jej to tam zmodralo trochu, dosť. Tak som rada, že to má v poriadku, že je to len modré, že sa tam nestalo nič horšie. No čo vám poviem, som proste, teraz som trošku taká nasraná. Lebo už to zachádza strašne. Nemôžete si ísť kúpiť ani zeminu na záhradu. Lebo proste, keď nemáte test. No, krása. Dobrý deň. Tuto sme. Tento sa nám celkom pozdáva. Tento je tiež paraný. Vyzerá ako domček na strašnej nôžke, ale je dosť veľký a už je taký drahší. Tento vyzerá taký, že ten by mohol byť aj na záhrade. Aj Jana má taký dom. Áno, dobre. Tuto máme. Haló, dobrý deň. Tu je Baba Jaga. A ja si po teba idem, tam si ťa zatvorím. A potom si ťa zjem. Nie. 245 eur stojí. Ale je to teda kus také väčšie, no neviem kam by sme ho dali. Ale malá pani notárka už kričí dlhšie, že by sa jej taký páčil. No a teraz ideme po toto. Po toto. Teda toto je akože v hroznom stave, lebo je to vystavené samozrejme. My ideme po nové. A myslím, že to je aj tá veľkosť. Tá naša veľkosť. Aj budú prehlavinkou tu majú. To sme pozerali sovke. Ale my sme premýšľali, že by sme jej skôr taký peliešok prútený kúpili. No neviem, uvidíme. Stelnimočka, tam nechoď. Tam nechoď, lebo to je moc vysoko. A neviem, v akom sú stave tieto preliesky. Stella, Stella. Tu chodia auta. Čo ty hovoríš na to, ňuvko? Na toto? S tým testom? Že to je šikanovanie ľudí. Šikana, že? No, hlúpa. Dojdeme tam a ona... Negatívny test vás poprosím. Čo som sa to dožil? Mohlo to byť aj bez reči, starka. A ty si nerob záľusk, to je môj koláč. Áno? To fife. A to fife mi padlo, lebo túto mladá robila zase cirkusy. Kúpili sme si domov po ceste koláčiky. Dobrú chuť. Ďakujem. A máme balík. Máme trampolínu, priatelia. Zatiaľ takto v krabici. Ale kým je teraz svetlo, idem to aspoň vyložiť. Uvidíme, koľko stihnem. Čo? Je to teda z Mercury Marketu rúžová, 244 cm. Dúfam, že bude v pohode. Ideme na to. Trápiš sa? Čo bol ten pohodný? No, že či trápiš sa? Trošku. A kde by sme sa tam kamenia? Vy ste tam hádzali kamene, keď som spal, že? Áno. No, mňa to zobudilo. Zaj? Áno. A mi bol hore? No, ešte som tak polodriemal. Pošiel? Pošiel. Ja som, že len polovičku dám, ale... Uva sa dá zvládnuť aj celý. No dovol. A ten bol jak pol taniera. Obrovský, že? Obrovský. Ja som ich najprv nevidela, že nemajú veterníka. Marek mi zrazu ukáže, že vo vedľajšej tej vitrine a tam také obry na mňa vyskočili. No. No, tak už sa tu vykladá. Steli, čo si pred chvíľkou povedala? A nepovedala si, že čo sa na trampolínu? Takže prvá etapa. Trampolína. Prvá etapa, všetko povyberať z krabice von. Pred skákaním sa nezapomeňte, dobre, rozežať. Steli, ako to ide? Dobre? Už nám zapadá krásne slnko. Takúto peknú scenériu to vytvára. Aj takúto peknú scenériu to vytvára. Čo, už není slnko, no musí to tatínko doskladať zajtra, dobre?
Zajtra budeš skákať, lebo už ideme, už bude tma. Teraz sa naťahuje táto vec, skákacia. No, tam budeš hopkať? Ide to? Čo to? Ide to? Ide, ide. No tak ukáž. Jeden, dva, tri. To som ho naučila ja, lebo on to tam dával hoci ako, hovorím, veci to vyrátaj. Hoci ako nie. Snažil som sa to nejak rovnomerne. Máme to takýchto špeciálnych. Doteraz si to robil bez toho aj tak si to zamdal. Ale už, jak sa to už napína, už sa ide ťažšie. Áno. Tak to skús. Tak to skús. Ďakujem veľmi pekne, neprosím si. Ja už mám svoju skúsenosť s takouto vecou za sebou v živote. Keď som bola malá, tak my sme boli trhovnícka rodina. A kto nevie, tak na trhoch, a neviem ako dneska, ale kedysi to bolo tak, že sa stavali stánky kovové. A tie ste tak... Pôjdeš papať jogurt, no. A tie sa tak spájali s takou gumou, na konci ktorej boli presne takéto háky. A volalo sa to pavúk. A jedného dňa takto sa stával stánok a naťahoval sa tento pavúk. A ja som sedela tam tak ďalej. Pavúk sa z toho nejakým spôsobom, neviem akým, z tej tyče urval. A takto pri oku mi preletel, že ušť. Presne takto, kúsok od očka. Takže ja mám s týmito vecami už za sebou a neprosím ďalej. Ďakujem. No ja odpadnem, wow, hotové. No, takmer. Takmer. Ale iba jeden taký malinký skok. Iba malinký skok a zvyšok zajtra, dobre? Iba jedenkrát si skočíš na skúšku. Lebo nie sú ešte pružinky schované. Inak chcela som povedať, že veľmi pekne ďakujeme všetkým, ktorí nám dali rady ohľadom tej trampolíny. Mňa to vôbec nenapadlo, tie pružiny. A myslím si, že je to naozaj lepšie, keď sú schované. Hej, nemyslím len, že tam majú tú plachtičku, ktorá tie jednotlivé pružiny proste schová, ale aj, že tá sieťka je vnútri, že nie je túto vonku. Myslím si, že je to naozaj oveľa, oveľa lepšie. Niektorí písali, počkaj chvíľu, niektorí písali, že vraj je to zbytočnosť, ale ja osobne si myslím, že určite je to lepšie, ako keď je to vonku. Pravda.